Johann Sebastian Bach. To som, na tom som vyrastal. To ma učila moja pani učiteľka Komorášová, Zuška, Liptovský Mikuláš. Otec chcel, aby som bol vojak. To som teda vedel, že nechcem. Ja som vlastne chcel byť hudobným skladateľom. No a potom som sa nestal hudobným skladateľom, ale mám dojem, že ako režisér si v podstate počínam takmer ako hudobný skladateľ. Večer se ve Vinohradském divadle rozdávaly ceny Alfreda Radoka. Pozlacený vavřínový věnec za nejlepší inscenaci převzal režisér Viliam Dočolomanský. Ten stál u zrodu projektu Sklávy emigrantova píseň, který vznikl v divadelním studiu Farma v Jeskyni a měl premiéru před rokem na scéně Švandova divadla v Praze. To je paměť, čo? To jsem nehrál strašně dlouho. To jsem nehrál od... Já nevím, strašně dlouho. 14 rokov. Stará mama Floriana sa volala. Volali sme ju Mamika, pretože to bola Rumunka. Od malička si ju pamätám, ako spievala rumunské piesne, alebo nám rozprávala rôzne príbehy, ktoré si i vymyslela, alebo nás rôznym spôsobom mystifikovala. Raz, a... Keď sme to so sestrou počúvali, tak to bolo také detské samádhy, že sme ani nedýchali a sme tak fascinované ležali a počúvali. One, two, only girls, No, ja som bol také decko, ktoré hodne ponocovalo, ktorý ma strašne bavilo všetko čítať. Try not to use this. But just simply the tone. Just the tone. No tak som písal divadelné hry a tieto veci. Ma to nejak akože ťahalo do toho divadla. Že už to vlastně poprvé režíroval hru v 16 letech. Ještě na gymnáziu jste vlastně zinscenoval báseň Elena Ginsberga a to byl tenkrát velký úspěch. I sám autor přijal. Jak to bylo? No to bylo tak, že vlastně... Bože, asi prvná, když jsem mal 60 rokov. Aj, to bylo dávno. To bylo těž také jako stretnutí, které jsem prešvihol, protože on se ma pýtal tím svým hlasem How do you like my poetry? A já jsem byl úplně, víš, vyděsený. Takže ja som sa úplne, vieš, ja som odtiaľ utekal a teraz ma to mrzí, pretože to je človek, ktorého by som sa určite na veľa vecí chcel spýtať. Ja som robil príjimačky na činohernú réžiu na Jamu v Brne. To nebolo nejaké ako obdobie, na ktoré by som mal nejaké veľmi intenzívne spomienky, lebo to skôr bolo také pre mňa trošku depresívne. Jednak preto, že som sa hľadal v tej práci, hľadal som to, čo vlastne chcem. A jednak som samozrejme prechádzal takým tým veľmi rozkývaným obdobím, kedy som hľadal sám seba, kedy som hľadal, zisťoval vlastne, kto som, kto nie som. On je veľmi inspiratívny režisér, i když je veľmi náročný. Vydýchni! Jedna, počkaj. Dokončí toto. Tu máš váhu. Jedna. Počkaj! Tu si. No. Teraz až presúvaš. To je jedna z vlastností vždycky dotáhnout všechno až úplně do konce a perfektně. Let's go one more time. Ne. Let's try one more time. Intenzivní člověk. You need some kind of compression to make. Jaha! You need to go to the floor. To jump up. Ja som cítil v tých mainstreamových divadlách,
že nie úplne ma to naplňuje. Zisťoval som, že vlastne nestačí mi len interpretovať literatúru, že potrebujem priamo reflektovať skutočnosť. Na samom začiatku to proste vzniklo tak, že som si povedal, že sa pokúsim urobiť prvý nezávislý projekt. No a vlastne Lorca to bol taký prvý podnet vybrať sa za tou skutočnosťou priamo tam, ísť po jeho stopách. Herci sa zúčastňujú od začiatku výskumu spolu so mnou. Je to taký druh výskumu, do ktorého musíš byť zaangažovaný bytostne. To znamená, keď získavajú informácie, alebo sa stretávajú s ľuďmi, rozprávajú sa s nimi, dotýkajú sa steny, alebo nahrávajú piesne. Keď proste sú priamo v tom, že majú takto akoby otvorené senzory a nasávajú. Tá expedícia je tak trošku o tebe samom, že ten terén absolvuješ sám v sebe zároveň. Ja nie som nejaký expert na vymýšľanie názvov a tak sme veľmi dlho nevedeli, že jak máme to zoskupenie nazvať. No a v Andalúzii sme prespali na Lorcovej rodinnej farme. Názov tej farmy je Daimus a raz som obedoval s Pitinským, so Zdenkom a jak sme tam tak sedeli, tak on sa ma pýtal, čo znamená to Daimus. Ja som povedal, že to je farma v jaskyni, on povedal, že to je hezké a tak by sa to mělo menovať. Jo, je to možné, nevzpomínam si na to, ale je to možné a teď som to človek, teda podstien úplne nečekane. Takým základným rysom farmy je tá chémia, ktorá je medzi tými ľuďmi. Alebo spôsob, akým dokážu byť spolu. Mimo javisko, na turné, v lietadle. V podstate u nás neexistuje zákulisie. Farma má stálych členov, potom má externistov, potom má stážistov a potom má hosti. Román z Čiech, Cecil z Francúzska, Zuzana, Čechy, Patricia, Čechy, Vani, Korea, Robert, Korea, Hanna. Robert, no, sorry, ešte raz. Robert zo Slovenska, Hanna z Čech, Eliška z Čech, Myung Ju z Kore. Národnosť skutočne nie je kritérium. Každý má predsa nejakým spôsobom si so sebou nesie. Samozrejme ten svoj národný background, takže tým môže obohacovať vlastne ten súbor. Ja som Slovák, ty Slovenka. Podaj rúčku. V rámci Čech je to úplně jedinečné, protože někdo, kdo má jako zázemí téhle školy, řekněme ortodoxsko-grotovského, tak u nás nic tak výrazného není. No. Krát sa v nás nevedia vyznať, na tých festivaloch nevedia, akým spôsobom charakterizovať náš žáner. Pohybujeme sa skôr na hranici žánrov. Možno, že až teprve tá hrana ma nejakým spôsobom dokáže uspokojiť alebo ma zaujíma. Uvila pro mě se střídají okamžiky takového vysokého, až skoro divokého temperamentu a hluboké zaujatosti a na druhé straně takové hluboké laskavosti. Bez hudby by som asi nedokázal byť. To je niečo, čo ma dobíja a čo je vlastne taký môj motor. Najprv budete počuť pôvodné harmonie piesní, ktoré sme našli na východnom Slovensku v rusínskych dedinách. Keď sme sa tam inšpirovali k inscenácii sklavy Emigrantová píseň. Veľmi specifická je to, po čem touží, to je ponořit se prostě do tématu, které dělá, které si nevybere prostě jenom tak náhodně, ale nějak souvisí s jeho životem a že ho chce udělat tak důkladně, že...
musí kolem toho vyzkoumat všecko. Philip, why is it called sklavy? The sklavy is a Latin word which denotes the both Slavs and slaves. So this is kind of quite old word because it's from Middle Age. Migrant je vlastne rozpoltený. Keď bol v Amerike, tak sa držal pri živote, aby to tam prežil spomienkami na to, čo bolo, spomienkami na domov. A keď sa vráti a nie je prijatý a prežíva tú druhú, tú ešte horšiu emigráciu po návrate, tak zase myslí na to, čo bolo, keď bol v Amerike. Občas je smutný, že člověk slyší takové zvěsti ze Slovenska, jako co je farma záč a co je Viliam záč. A přitom si myslím, že vlastně nás tam nikdo pořádně nezná. Tady v Praze se necítí jako doma a cítí se jako emigrant. Já to nedokážu jinak robit. Musí to být vždy i moja téma. A dokonce si velmi podstatné, aby to byla téma aj tých ľudí, s ktorými na tom pracujem. Práca tohto druhu je výzva. Je to moja prirodzenosť týmto spôsobom sa vyjadrovať. Alebo pokúšať sa zdieľať prostredníctvom divadla to, čo sa nedá slovami povedať. Lebo ľudskú skúsenosť ako takú neohraničíš do slov. Neprenesieš ju a vlastne verím tomu, že je to možné v divadle. Že môžeš tým priamým predaním tu a teraz priamo predávaš tú skúsenosť z človeka na človeka.